kamión čiastočne zapadol do pravého pruhu. So zdržaním ešte rátajte v Bratislave na Gagarinovej a tiež na Hradskej smerom von mesta. Rýchlosť vám zberajú na trasu do Šamorína z Dunajskej Lužnej. Cokoľvek z dopravy volajte kedykoľvek do zelenej vlny, my do toho čas bezpečne plynulo. Zelená vlna 0800 900 800 Rádio Slovensko. Knihy, náčenie pre domácnosť, ktoré si vzájomne môžeme požičiavať. Niečo podobné už taký funguje v iných krajinách, kde sme dnes spomínali Švédsko. Oblečením, ale tie veci si budeme za sebou požičiavať už niekoľko rokov, napríklad v Amerike alebo v Amerike. Samozrejme, iný kraj, iný hral, čo vás si nikdy nepožičali a čo na druhej strane áno. Peniaze by som nepožičala, knihy by som požičala, no knihy určite. Ako ste na tom vy, čo by ste si v živote požičali, čo by ste nikdy nikomu nepožičali, aké sú vaše skúsenosti s požičiavaním si, to budete počuť už o pár minút vaše prvé reakcie. Pekný večer. Rádio Slovensko sa prepočuje. I will always be